Čaute, čaute, takže máme tu hneď druhé videjko, riešime momentálne skupinové bonusy. Môžeme začať teda. A ide o to, že všetci tu nariekajú, že aké to je hrozne, hrozne ťažké. Ono, táto hra je momentálne riešená tak, aby ste nehrali sami. Inferno 3, Inferno 3 na zelené esencii bez problémov dávame. A to nielen Inferno 3, ale hovorím aj pekne s bossikom. Vôbec žiadne trampoty. Tým, že vlastne dávame rôzne si boostiky, bonusiky. Ja konkrétne momentálne mám zatiaľ len zo pár tých vedomostí. Tu dávam takto, lebo ostatní v skupine máme tu najviac varioru. Máme to rozdelené, než by sa dával do iných týchto statov. Ako skupina nie je ideálne zložená, ale je to úplne jedno. Je to veľmi, veľmi jednoduché zabíjať celé. A som zapojil mi nás zbírať tie bedinky. Ja už mám 8. Veľmi zaujímavý skill, čo tu nás je. Tak variory, tento krvavý divoký úder ako v skupine využívať je masaker, masaker, dobre, čo sa týka tanka. Ten tank proste healuje celú skupinu. Môžeš párkrát namačkať potom ten oblúčik, nech to vidieť? Aj, všimajte si, jak to. Čakám, až tam bude byť. Ale, a to je, stačí, aby si len jedno zasiahol, ne, pokiaľ viem. Mne sa zdá, že ak milý zasa, nebo za každýho dostaneš ty procenty. Nie, za každého to by bolo moc. Ne, fakt? Ja, tak to by som dostal. Akurát ono to nestíhá graficky, že když jsem začínal, tak tam byly třeba 3 a dostal, viděl jsem na zkus. Jako po 600. 24 000. A dává to aj dvakrát, ale nevím, či je viac. Přes 24, 24, 24, 24, no, 24, 24, no. Fakt to dává za každý monstrum. Jo, dává to, no počkej, ono je to tam myslím psaný. Každý kritický zásah. Aha, čiže vždy keď to kritne, tak healneš? Mhm. Tak to normálne grupu vyhealuješ na týmto len. No že stačí na bossovi to mačkať, ak heal... To proste furt, no. No je to smiešný, ako mi to vrací, tyvo, skoro 50 000 života. Je to moc OP. Hrozne OP. Dobre, tak bežíme ďalej, nie? To je tak, naplníme celý ten bar na ďalšej mape. Ten je do Tantra, je výborný. V podstate nemusí vôbec ten Warrior využívať ten bojový pokryk, ktorým to lieči. To je strašná pecka, no. Tie boty neustále naskakujú. Máme všichni, jo? Ja áno. Netočím, koľko je momentálne maximum na tých skupinových. Proste... Ani nestiniem poriadne podpovať tie cooldowny. Ináč toto hodne pokazili. Že upravili... upravili to, že jednoducho... Všetci minibossici na tých mapách sú strašne silní. Ale tí finálni bossovia sú extrémne slabí. Hej, že prídete napríklad na Q1 na konci a ten strásač, čo tam je na konci, tak jednoducho ho zabijete na 5-6 ran. Hovorím, minibossici, mapou je ťažké prejsť, oveľa, tu už 9 bodov. Mapou je oveľa ťažšie prejsť, ako keď by ste chodili len porty čisto.
ako myslím, že tí bossy si sú zostali jednoducho stále rovnako silní a vy ste zosilnili. Čiže ste na tom o dosť lepšie. Bossyko dávame na zelenej, keď ideme v skupine. Ja keď som bol na solo Inferno 3, tak som si ho dával na modrej toho Grimaga. A pokiaľ som si všimol, nie som si tým celkom istý. No, oni jsou tři dole a jeden tady čtyři. A zbytek je tam nahoře, jak jsou tam u sebe, tyva. To vždycky, no, tak bývá na této straně. Ach, tady je ten postižený mák. Všetko ste zabili? Ináč, no to už teraz skáče, skákalo to po 3 body, tie skupinové, potom po 6 a už skáče mi po 9 teraz. Mhm. Pokud je tady teplení nahoře. Kde tu boli tie? Aha, tu je. Si ho nejak nevšimol. Květinka není na TS-ku. Už mi šeptát, jo. Magor. Jednoducho spravili celú hru na skupinové hrane, prevažne. Tu nás skáčeme, ne? Kde to? A? Stojíš na míste. No hej, ale tak som nejak zle skočil, počkaj, sa dobijem. Nemám o čo. Ale skákal som to ďal to, predtým. A jo, kde to? Dobre. Střelí ten mák zezadu. Ok, flashback trošku. Á, tu musíme zabiť toto už, ale... som zabudol, no. Ako dá sa to aj prebehnúť, ale... Ty krása, ale on to mi to ja nechápem, jak to robíte, ale mi to dáva za 100 000 rány a potom zrazu za 400 000 tam sypem. Nechápem, čo mi to zapínate. Ešte, že si to potom spätne vo videu môžem pozrieť. Tam lítaj furt ty bonusy nejaký, no neviem, taký. Zatiaľ to mám v tom trošku chaos, no. Co je to ale fuška, jako to tady hlídat? Čo myslíš? Z životy té skupiny. Tak mačkaj to stále. No to jo, do toho ještě musím křičet. Na čo? A nějak ty vole, se mě zdá, jak kdyby mě schopnosti brali víc zlosti. Už nemám vůbec zlost. Už zase mi to išlo. Jak ste prišli zrazu zo 100 000, zrazu 270 000. Víš, nemáš to je ten drtivej úder. Áno, áno, ale prečo mi to narastalo toľko? Ja tam mám nejaký body, ja som tam... Ja tiež tam mám, ja tam mám 25 bodov, ja tu mám fullku, takže ako v tomto to není. A ono sa to nesčítava.
Alebo možno halúze nejaké. Musím to potom spätne tiež pozrieť v tom videjku. Á, zase. Zase smrdíme. Jo, no, je to jenom na probodnutí totiž toto. No, ale je to sranda, vieš, oni normálne, tak prídeš ku ním, proste si povedal, bože, ten smrdí, ja normálne nemôžem s ním bojovať. Vieš, už zomierajú. A zase pozri sa. To mi říkej. Dík. Neviem prečo mám, on aj tým, že nahrávam, tak možno mi to trošku laguje. Vonku je tá búrka, tak aj to možno. A ďalšie výhovorky momentálne nenapadajú. A zase mi to 290 000. Ja neviem, vy prídete ku mne, tak je to brutálny rozdiel. Či to je ten výbušňák, alebo ja nerozumiem. Ale tak to je štvornásobný damage. 17,6 zbroje zatím. Procent, no. Já jsem zastrumanej. Ale no tak, už bol mŕtvý a má nejaký tento zo strany. Dobre, ne? Že máte bonus na oheň. A prečo nemám, nechápem na tú zbroj, jak to funguje, lebo nemám to stále tú zbroj. Ne. Nie, teraz mám na oheň dané. Požehnanie oheň. Dar zdravia. Sila nárazu, to sú kritické škody, kde sa zlosť, čiže kde sa chcem vedľa teba stať, chcem to vidieť. Som tu, ale nechápem, ako funguje tá zbroj. Vôbec nechápem tým bonusom. Aj tie čísla, raz 200 000, raz 400 000, raz 100 000. Zase 400, zase... Máte zástavu úplne na max. Jo. Táto, no. Hezky.
zelený, to je fakt parádní. Zelená SK Inferno 3. Masakr, no. Vůbec to nešlo poznat. Ako, zomíra sa tu jak vždy, hej, no, nie že jak vždy, no. Ako nehovorím, že sme nejaká aj ideálne grupa zložená, aj keby sme to ešte nejaký trpazlík bol, že máme nejaké bonusy ďalšie a tak ďalej, čiže by to bolo aj možno kvalitnejšie, ale hovorím, na zloženie grupy, že nie sme rôznorodí, nemáme všetky bonusy zatiaľ, chýbajú nám skilly ďalšie, vedomosti ďalšie a tak ďalej, je to úplne easy a na zelené SK. Neviem, čo sa všetci sťažujú, že je to nehrateľné. Dá sa to zabiť aj na sole a na tej skupine je to úplne jednoduché. Myslím, že by mali spustiť nejaké Inferno 10 aspoň. Dobre, z mojej strany zatiaľ všetko to bude. Dúfam, že sa vám páčilo to video. Je to, hovorím, zdiania hry, čo sa tu deje. Keď nejaké ďalšie zaujímavosti budú, samozrejme budem natáčať. Takže pekný večer želám a pekný deň, samozrejme, kto už má deň. Čaute, čaute.